prípade, že tabuľka, ktorú máte vytvorenú v Exceli, vám už nevyhovuje a nie je vhodná takisto na prácu v sieti, aby naraz viacerí používatelia do nej pridávali údaje, tak je vhodné spraviť analýzu tejto tabuľky a zvážiť prechod do databázového riešenia. Na to je možné využiť Access, ktorý keď po spustení zobrazí backstage menu s možnosťou nový, obsahuje vpravo časť, do ktorej treba zadať názov vašej databázy a umiestnenie. Kliknutím na tlačidlo vytvoriť sa vytvorí štandardná prázdna databáza so zobrazenou prázdnou tabuľkou. Do tejto tabuľky môžete pridávať nové polia rôznymi spôsobmi. Klasický spôsob je návrhové zobrazenie. Nový spôsob vo verzii 2010 je možnosť zadávať priamo v tabuľke. Čiže ak vyberiete možnosť pridať kliknutím, tak sa zobrazia dátové typy. Takže ak by sme chceli mať v tejto tabuľke v prvom stĺpci napríklad meno, tak kliknete na príkaz text a jednoducho zadáte meno. Enterom sa zobrazí takisto výber dátového typu do ďalšieho pola, v ktorom keď chcete mať číslo, tak jednoducho kliknete na číslo a zadáte názov pola. Enterom znovu sa zobrazí zoznam dátových typov. Ak tam má byť dátum, tak znovu vyberiete dátum a zadáte názov. Taktiež môžete pridať napríklad pole áno, nie a takto môžete popridávať jednotlivé polia. Čo sa týka ďalšej úpravy a práce s jednotlivými polami, tak je k dispozícii pás s nástrojmi polia, kde vyberáte ďalšie možnosti, ako je veľkosť pola, či to má mať predvolenú hodnotu, názov a popis, prípadne nejaké ďalšie možnosti formátovania. V prípade, že nevlastníte licenciu na aplikáciu Access, tak ma neváhajte kontaktovať, aby som vám prípadne vytvoril databázu, ktorá môže fungovať aj bez aplikácie Access, len v prostredí Access Runtime.